Ja to potrebujem dať. Nakoľko nemáme teda pasovací koš, budeme pasovať tradične, ako sa teda na považí pasuje, to znamená, že palicou, no ale To je nepamätám. To si nepamätám. Slovenského poľovníckeho zväzu, aby si vedel, že zver netreba len loviť, ale si treba aj vychovať. Pasujem ťa druhýkrát v mene poľovného združenia, ktoré túto zver vychovalo, aby si vedel, že zver netreba len loviť, ale aj chovať. A pasujem ťa tretíkrát v mene mojom, To bolo slabé. Poprosím aj poľovného hospodára, aby takisto učinil. Normálne sa dohodní a to mám pasovať ten raz. Priateľ, poľovník, pasujem sa týmto v mene svätého Huberta na lovca diviačej zvery a prajem si, aby si takúto zver už nestrelil, strieľaj len menšie kusy a samčiu zver a prajem ti, aby si nestrieľal nikdy ani vpravo, ani vľavo, ale vždycky rovno. Ďakujem pekne. Dobre. Takže toto máme vybavené, ešte tam vidím jeden kus, toho pasovať nemusíme, to už je niekoľká svíňa, ktorú sa našemu predsedovi podarilo uloviť. Takže vidím tam 200 korún z našej pokladny.